Kresťanské cirkvy, ktoré sa riadia julianským kalendárom, oslavujú dnes Veľkú noc. Slovenská evanjelická AV cirkev a iné, ktoré sa riadia gregorianským kalendárom, tento najvýznamnejší sviatok v kresťanskom roku oslávili v minulú nedeľu. A s Veľkou nocou späté sú mnohé zvyky a tradície. Tradíciou Starej Pazove je aj veľkonočný večierok Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka. Po vystúpení na predpoludnejších službách Boží v kostole spevácky zbor Týlia večer otvoril veľkonočný večierok, ktorý sa pre Slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka stal tradičným. Potom sa do veľkonočného venčeka zapletali piesne speváckých skupín Primavera a Združenia žien, ako aj malých, nádejných a už osvedčených spevákov. Koncert sa niesol v znamení detských tanečných skupín, ktoré predviedli niekoľko choreografií. Folklórny súbor Klasy premiérne vystúpil s choreografiou Svadobných zvykov Stratila som pártu, ktorú podpisuje Zlatko Ruman. Dobrý večer, pán starejší. Ja držím mladú nevestu a tri zažaté sviečky. Sviečky mi už ruky dohárajú a mladú kuvetca zbaviť ma ponáhľajú. Dobrú noc. Vlastne to je druhá časť, ale je tretia časť po poradi nášho nacvičovania. Robí sa o tom, o vlastne tých najdôležitejších zvykoch na svadbe, ktoré sa diali po sobáš doma. Znamená, prvej časti tu máme so zváčami pozvanka na sobáš, svatvice a tak ďalej, tak ďalej. A je odchod na sobáš. Druhá časť je táto, čo sme dnes videli. Tretia časť drda. To už máme pred niekoľkými rokmi sme sa zjavovali, ešte stále tu máme na repertoáre, momentálne netancujeme, ale teším sa, že s touto skupinou všetky tie tri časti jedného dňa spojíme, čo skôr, a urobíme taký možno program o tej svadbe. No. Dobrá idea, obecenstvo veľmi pekne reagovalo, ty spokojný ako choreograf. Áno, keďže toto je taká komplexná choreografia, vlastne veľmi zložitá. Veľa tam miesto tých bodov, ktoré sa mieniajú, veľa vinšov, veľa premenov scenických, takže proste som sa obával, ako to všetko aj v samom kroji to všetko bude, ale som spokojný. Aj vidím, že sú aj tanečníci šťastní, že proste to dobre im uspelo. No, môžeme očakávať ešte niečo, keď ide o svadbu, alebo je to už naozaj bodka? Možno iba svadobné piesne dievčenské. Možno ešte. Ešte to máme tak na pláne, že by sme to ešte docvičili a že by to zišlo do toho ako programu, projektu, keby som to povedal moderne, projektu o svadbe pazovské. Všetkých spevákov a tanečníkov sprevádzal mnohopočetný orchester pod vedením Vladislava Forgáča. My sme ešte v lani sa pokúsili ich zozbierať, voľakielky dvaja, traja, niže odostali, ale na tomto večierku oni sa aj tanečníci, takže sami proste rozhodli, že im je troška, potom nak poviem, ťažko, aby stávali, odkladali instrumenty, tu sa robí potom tá pauza, takže potom nem zostali, že budú tancovať. Teda pekný orchester, ty ako šéf orchestra, keď si pozeral,
tento veľkonočný večierok, bolo to to, čo ste si aj zaplánovali? No, teraz by ja aj nemohol povedať z mojej tú perspektíve, či bolo to, mohol aj, že bolo dobre. Ale vravím, možno keby som bol v obecenstve, stali sa veľa lepšie aj vidie aj počuje. Takto keď som v ťažku, viac dbám, hľadím tanečníkom proste do nohov, aby sme nevyšli z rytma aj takto. Takže proste neviem teraz, keľko by som mohol tak dobre oceniť vravím, z mojho toho úhľadu. S orchestrom si spokojný? Dobre, spokojný som. Ako pozdrav životu a radosti, ktorú prináša Veľká noc, aj tento koncert potvrdil, že ochotníci v tomto spolku majú vôle a sily aj naďalej pestovať a od zabudnutia chrániť svoju kultúru a tradíciu. Divadelná sála bola vyplnená do posledného miesta. Mojej matky reč je krásota. Je milota, je rozkoš, je láska svetá. Poznáme všetci túto báseň Pavla Orsága Hviezdoslava. Slovenský jazyk je podľa niektorých žiakov jednoduchý, niektorým sa zdá byť komplikovaný. Pazovskí žiaci aj v tomto roku na medziobecnej súťaži zo slovenského jazyka boli najlepší. Vo všetkých ročníkoch obsadili prvé miesta. Najúspešnejší a najpočetnejší vo všetkých ročníkoch na obvodnej súťaži zo slovenského jazyka pre základoškolákov na území Sriemu boli žiaci základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy, ktorá býva vždy aj hostiteľkou tejto súťaže. Spolu so žiakmi zo Súseku a z Erdevíka úhrne bolo 29 súťažiacich. My sme hostiteľmi tejto medziobecnej súťaži už veľa, veľa rokov. Zvykli sme si na túto súťaž aj ostatní hostujúci, ktorí prichádzajú k nám taktiež. Podľa výsledkov sa mi zdá, podľa počtu bodov, že testy boli možno trochu ľahšie. Aj výsledok toho všetkého by malo byť, že väčší počet žiakov postúpil na republikovú súťaž. Prvé miesto medzi piatakmi obsadil Martin Valent, kým bola Maja Gedeľovská najúspešnejšia medzi šiestakmi. Maja Opavská, žiačka 7. ročníka a Anabela Stošičová, 8. obsadili prvé miesta vo svojich ročníkoch. Získala som 19 do 20 bodov a test mi nebol taký ťažký, ako som očakávala, že bude, a som veľmi rada, že sa mi to tak podarilo. Ty si aj v doterajších ročníkoch účinkovala na tejto súťaži? Áno, som v 5. ročníku som bola prvá a v 6. ročníku som bola tretia. Teraz poprvýkrát pôjdeš na republikovú súťaž, či je tréma a koľko sa budeš teraz ešte pripravať? No teraz, v tomto momente nemám trému, ale som si istá, že budem mať, keď budeme mať robiť ten test, a myslím si, že sa budem musieť o mnoho lepšie pripraviť na tú republikovú súťaž. Test nebol veľmi ťažký a som veľmi šťastná, že som obsadila prvé miesto, lebo takto idem na republikovú súťaž, čo mi umožňuje viac vedomostí pre zápis do strednej školy, a nazdám sa, že sa aj v stredných školách budem závodiť na súťažiach zo slovenského jazyka. Povedz mi, koľko si mala bodov? 19 od 20. Teda takmer maximum, koľko si sa pri tom učila, či si bola aj na doterajšej, počas minulých ročníkov vlastne, či si chodievala na súťaže? Áno, každý rok sa zúčastňujem na týchto súťažiach. V 6. triede som obsadila tiež prvé miesto, 7. tretie a v 8. roku som prvé. A som šťastná, že vidím, že sa moje úsilie oplatilo a že mám vedomosti. Medzi 8. druhé miesto obsadila Ivana Fitošová z Pazovy a tretie delia Erdevíčanka Emília Jana Pálešová a Michála Lešťanová, žiačka školy hostiteľky. Marta Kukučková je druhá medzi 7. a medzi 7. tretie miesto si rozdelili tiež Staropazovčania Oleg Turčan a Monika Babíková. Republiková súťaž sa organizuje iba pre žiakov 7. a 8. ročníkov. V tomto roku bude 21. mája v Padine. Právo účasti majú všetci, ktorí získali viac ako 14 bodov. Často sa spomína v piesniach. Je symbolom mieru.
Pôvod tejto symboliky je biblický. Potom, ako Noé počas potopy vstúpil na archu s párom z každého druhu zvierat, poslal rôzne vtáky hľadať pevninu. Ako prvá vrátila sa biela holubica s vetvičkou vavrínu v zobáku, symbolom, že sa všetko uspokojilo a že zavládlo bezpečie. Ako symbol mieru začala sa používať až po druhej svetovej vojne. Francúzsky spisovateľ Louis Aragon vzal obraz bielej holubice namaľovanej španielským maliarom Pablom Picassom na kongres mieru do Paríža. Nevedno, či to bol zámer alebo skôr náhoda, no odvtedy sa tento vták začal spájať s mierom. Holub môže byť aj poštový, teda ten, ktorý doručuje zamilovaným párom poštu. A hovorí sa, že kto raz v detstve začne chovať holuby, už ho to nikdy neopustí. Janko, my sa tu kocháme v kráse týchto holubov. Chystáš ich pre závodenie všakže? Áno. Pre zavodenie. Zavodenie bude v maji mesiaci? Pa počiatku maja i tam do voľa, kde do kraj septembra je zavodenie. Teda závisí do času aj keďko sme spremni, ktorý holubí, keďko sa spremni za takmičenie. Počas zimy ty si holubí pestoval na všeobecný spôsob, stravu si im dával zvláštnu. Čo sa týka peria, tu si tiež dával pozor, aby perie bolo v poriadku. Na aký spôsob si to robil? Pa holubí sa myslia držať cez celý rok. Zbog peria, že by mali peria ako načím, aj zbog kondícií, aj zbog zdravia, aj zbog všetky umyslí, holuby sa myslí držať cez celý rok. Čo sa týka stravy, čo im dávaš? Kukuricu, pa, žito? Uglavnom kukuricu, slnečnicu, jačmeň, žito, to je cez zimu. A keď príde do zavodenia, potom myslím dávať aj druhé chovy. Myslím dbať na ugljené hydráty, myslím dbať na vitamíny, masci, všetko sa to merá. Na tieto gramy. Každý holub nesmie ani veľa zjesť, nesmie ani málo. Teda všetko závisí, kedy sa fázi tak zavodenie. Janko, ty tieto vedomosti, čo sa týka stravy aj zdravotného stavu, čerpáš z literatúry alebo už zo skúsenosti? Pa aj z literatúry, aj z skúsenosti, lebo držím holuby 50 rokov, presne 50 rokov, od svojich 12 rokov držím tieto holuby, aj tak, keď som ja savládal to všetko ako načím. Ako si začal? Ako si začal? Koľko holubov? Moji susedovci, keď sa viac neživí, počali držať. Ja som to videl ako malý chlapec, aj som to sa zamiloval do holubov, aj som odtedy držím, aj budem držať, kým god budem živý. Či pomáha voľakto v tomto? Pa môj veľký priateľ Miroslav Popov mi pomáha v tom všetkom. Konsultujeme sa, družíme sa, a to je uglavnom to. Ktoré vrstvy holubov máš? Pa ja mám len srbského vysokoletača. To mi je v krvi, aj mi bude v krvi, kým god som živý. A v čom je čaro pestovania holubov? V samom vtáku, zvieratku, alebo tá záľuba, aby sa oni závodili? Pa to je ťažko je to povedať, čo je to. Uglavnom závodenia, aj keď mi prídu priateľa moji, pa pustíme holuby aj, že by liečili, keľko toľko môže, keľko dlho môže, aj my hľadíme. Bude to niekedy aj celý deň, aj 14, 15 hodín, 10 hodín, aj 5 hodín, aj 3 hodín, všetko, kedy sa fázi holuby. To je ako športovci, nemôže to byť inakšie, znači tu musí byť všetko ispoštúvano, aj chovo, aj tréninge, s tým, že sa to všetko musí hľadať, aj zdravia u holubov musí byť ako načím. A myslí byť kvalitet holuba. Ak nie tu kvalitet holuba,